Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Dnes s Adrianou Kmotríkovou a Jánom Mečiarom. Dobrý večer. Slovensko dnes podpísalo prihlášky na zimnú olympiádu a paralympiádu, ktoré budú v roku 2018 v Pjongčangu. Slovensko dnes navštívil rakúsky prezident van der Bellen. To je len zlomok dnešných udalostí. Poďme aj k ďalším. Otváranie listov poslancov nahnevalo aj ministra Maďariča. Opozícia vyzýva Danka, aby odstúpil. 25-ročný vysokoškolák po oslave napriek požitiu alkoholu sadol do auta a nepripútal sa. Dva bojové psy ušli z dvora rodinného domu a po ceste roztrhali koňa a dve kozy. Vysoko nad zemou lieta superbalón. Prispeli k nemu aj naši vedci a možno vraj spochybní Einsteinovú teóriu. Nepochopiteľná tragédia na strednom Slovensku. Vo Zvolene za volantom auta vyhasol Euronews. All views.